Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo, ako ho máme zapísané v druhej knihe Mojžišovej v 13. kapitole od 17. po 22. verš, takto v mene Pánovom. Keď faraón prepustil ľud, Boh ho neviedol cestou cez krajinu Filištíncov, hoci bola blízko, lebo Boh si riekol, keby ľud videl vojnu, mohol by to oľutovať a vrátiť sa do Egypta. Boh viedol ľud obkľukov cez púšť pri Červenom mori. Izraelci vyšli z Egypta v bojovej pohotovosti. Mojžiš vzal so sebou aj Jozefove kosti. Ten totiž zaprisahal Izraelcov takto. Boh sa vás istotne ujme, potom odnieste moje kosti odtiaľto so sebou. Potom sa pohli zo Sukótu a utáborili sa v Étame na okraji púšte. Hospodin kráčal pred nimi vodne v oblakovom stĺpe, aby ich viedol cestou, a v noci v ohnivom stĺpe, aby im svietil, takže mohli ísť dňom i nocou. Oblakový stĺp sa vodne ani ohnivý stĺp v noci nevzdialil spred ľudu. Amen. Milé sestry, milí bratia, v Pánovi Ježišovi Kristovi, závierka občianskeho roka je vhodnou príležitosťou pre všetkých nás reflektovať svoj vlastný život, svoju službu, svoju prácu, rodinné väzby, priateľské vzťahy, svoju vieru v Pána Boha, svoje kresťanstvo. A je to čas bilancovania, hodnotenia, a možno dávania si nových predsavzatí urobiť ja a uvedomil som si to pri obyčajnom pití vody z pohára, že ako som smedný, tak som si povedal, že v novom roku chcem byť viacej smednejší po intenzívnejšom vzťahu s Bohom. Že mu chcem dávať väčšieho priestoru vo svojom živote, ako tomu bolo doposiaľ. Aby aj moja služba nebola o Ivanovi Lukáčovi, ani o tom, čo on vie, ale predovšetkým o Pánovi Ježišovi Kristovi, o jeho láske, odpustení. A preto, ak som aj v niečom zlyhal, sestri a bratia, ak som vás možno aj v niečom pohoršil, alebo vám vedome či nevedome ublížil, chcem vás poprosiť o vaše odpustenie a zároveň aj o vaše modlitby, na ktoré som tiež, tak ako aj vy, odkázaný. Vopred vám pekne ďakujem. A tak aj vám chcem všetkým prijať, aby ste do nového roku 2023 vykročili s dobrými plánmi, pevnými cieľmi, aby sa aj vo vašom živote zviditeľňoval Boh a jeho moc i sláva. Prečítané Božie slovo, ktoré sme vypočuli, hovorí o Božej vernosti. Hovorí o tom, ako Boh viedol svoj ľud. Viedol ho dňom i nocou. Staral sa oň, dával mu všetko, čo potreboval. Chránil od nepriateľov. V krízových situáciách mu dával jasne poznať, že on je mocný Boh a Pán. Že on je víťaz nad akýmkoľvek nebezpečenstvom. A cesta zo zasľúbeného Kanánu čítame, neviedla cez krajinu Filištíncov, hoci bola blízko. Áno, tento úsek cesty bol tak povediac pre Izraelcov do Kanánu najkratší. Bola by to akási skratka a iste by ušetrili čas, prostriedky aj kilometre, ale Boh sa rozhoduje inak. On sám určuje trasu, po ktorej má jeho ľud kráčať. Nevedie ich tou najkratšou, môžeme podať najpohodlnejšou cestou. Hoci my ľudia si neraz volíme práve také možnosti, ktoré nám uľahčia život, prácu i námahu. Boh však úmyselne volí cestu obťažnejšiu. Žiadne skratky. A dôvod bol ten, že Boh videl to riziko, že Izraelci by mohli oľutovať svoje rozhodnutie byť Bohu verný, a to aj napriek znameniam a divom, ktoré videli. A práve preto ich vedie tou náročnejšou cestou, pretože bez obav
by mohli veľmi rýchlo poceniť veľkosť Božieho konania, ak by nezažili na týchto cestách svoju bezmocnosť. A na ceste, ktorú im určuje Boh, zažijú mnoho bolestí a pádov. A nie preto, aby im bolo uškodené, ale preto, aby oni neustále vzhliadali k nemu ako ku svojmu pánovi. Sestri a bratia, keď je človek na dne a z jeho pohľadu v neriešiteľných situáciách, potom si veľmi konkrétne uvedomuje svoju závislosť od Božej milosti. I nám sa môže stať, že ak sme Bohom požehnaní, ak sa nám darí a sme úspešní, sú nám dopriaté jeho dobrá, tak rýchlo si môžeme začať namýšľať, že aký sme šikovní, dobrí, sebestační a vedie to k duchovnej namyslenosti a pýche. Preto vždy pamätajme na slová žalmistu, ak Hospodin nestavia dom, márne sa namáhajú stavitelia. Boh i nás v uplynulom roku viedol po svojich cestách, ktoré možno, že boli náročnejšie a obťažnejšie. Boli to cesty bez akýchkoľvek Božích skratiek. A bolo tomu tak preto, aby sme aj my vnímali Božiu veľkosť a nezabúdali na svoju odkázanosť, na jeho milostivé vedenie. I keď sa nám to nemuselo hneď páčiť a táto cesta zdala sa nám nepohodlná či nekomfortná, bola to však tá správna cesta. Vyslobodenie Izraelcov z Egypta nemalo byť iba o jednorazovom Božom akte. Tak už ste na slobode, začala sa vám nová budúcnosť, máte nové možnosti, nové perspektívy, tak si to užívajte v plnosti. A v čele chceli ich viesť po tých ďalších cestách, ktoré mal pre nich pripravené. Túžil sa im aj naďalej dávať, poznávať ako ten, ktorý má pre nich tú najlepšiu budúcnosť. Chcel mať s nimi spoločenstvo a živý vzťah. Aj my sme boli vyslobodení z otroctva hriechu, smrti aj diabla. Ale to nie je záležitosť iba nášho krstu, kedy sme boli prijatí za Božích synov a Božie dcery. Ale on chce byť súčasťou nášho života, našich každodenných putovaní, vo všetkých našich udalostiach a okolnostiach. Boh zo všetkého najviac si praje to, aby mohol byť s nami. Tá viditeľná Božia sláva a dôvera Izraelcov, túto Božiu prozreteľnosť, o ktorých čítame v Božom slove, nie sú iba nejakými filozofickými úvahami či náboženskými myšlienkami alebo potvrdeniami, ktoré by boli vytvorené v nejakom prázdne pomimo realitu života, ale je to osobná skúsenosť viery Božieho národa. A to isté platí aj o nás dnes. Nie je to vákuum, v ktorom žijeme iba ako nejaká skupina Ježišových priaznivcov. Boh intervenuje do našej každodennosti. A to je súčasťou aj nášho života tu a teraz. Žijeme v Božom pláne spásy. Takže po tom zázračnom vyslobodení z Egypta a po naplánovanej ceste do Kanánu Izraelci toho zažívajú veľmi mnoho. Božie vedenie ich nielenže zachraňuje pred faraónom a jeho vojskom, ktorých majú v petách, ale je to aj spôsob, ako sa Hospodin sám zviditeľňuje a oslavuje pred nimi a nakoniec aj nepriatelia Božieho národa spoznávajú v Hospodinovi jeho mocné konanie, že on je pán. A to je ten úkaz zázračného prechodu cez Červené more. Svedectvo o tomto Božom vedení Izraelcov kulminuje vyznaním Egypťanov: utekajme pred Izraelcami, lebo Hospodin bojuje za nich proti Egypťanom. Teda mali možnosť presvedčiť sa, že Boh je naozaj silný Boh. A podobne tak tomu bolo aj vtedy, kde moc Ríma na konci uznala Ježiša, ten stotník, ten známy výrok, tento človek bol naozaj syn Boží. Biblické svedectvo oslavuje výsledok Božieho konania, jeho víťazstva. Stalo sa to. A Izrael zvíťazil bez zvláštneho boja či stratégie. Keby Boh nebol v ich strede,
Dopadí to veľmi tragicky. Dôvera Izraelcov stojí proti dôkazom tam, kde by sme to nečakali. A takýto život je možný aj v našej každodennosti, na ktorej sa ukazuje, že Boh vládne a v jeho rukách je naozaj všetko. A keď Izraelci opúšťali Egypt, tak nezabudli na Jozefovo prianie. Berú zo sebou jeho kosti, aby ich uložili v krajine, ktorú im dá Boh. Práve tento 19. verš zdalo by sa, že je akýmsi nadbytočným prídavkom vo výpovedi všetkého. Ale táto správa práve podčiarkuje ich vernosť odkazu svojich otcov. Jozefovým želaním bolo, aby jeho pozostatky boli uložené v tej krajine, ktorú Izraelu zasľúbi Boh. Ale zároveň táto výpoveď hovorí, že ich odchod z Egypta je konečný a trvalý. Žiadna pamiatka, nič nemá v Egypte zostať, aby sa snáď nestalo pokušením k návratu do krajiny otroctva a záhuby. Pripomeňme si reptanie Izraelcov na púšti. Keby sme radšej boli zomreli rukou Hospodinovou v Egypte, kde sme sedávali pri hrncoch mesa, keď sme jedávali chlieb do sýtosti, teda spomienka na to, ako im bolo v úvodzovkách povedané dobre. A Boh aj nás vedie, sestri a bratia, cestou, ktorá vedie k záchrane. Chce, aby sme mu plne dôverovali. Náš život sa nemá uberať tými starými cestami. A my veľakrát žijeme vo svojom hriechu a to opakovanie, ako by sa i my vraciame do niečoho, z čoho nás Boh už veľmi dávno vyslobodil. Život s Bohom je predsa životom nových možností a perspektív. Je to nová budúcnosť. Už sa nemáme obzerať späť. Už nikdy späť. Máme pozerať dopredu s týmto novým výhľadom. A cesta Izraelcov nebola obyčajným to ľudským útekom pred nepriateľom a hroziacim nebezpečenstvom, nebola ani blúdením po púšti a hľadaním nejakého nového bydliska a zázemia, ale bola to cesta za konkrétnym určitým cieľom, ktorý im Boh dáva. Zmluva s Bohom a vydanie zákona jedine v tomto získava zmysel putovanie Izraelcov a ich úplný rozchod s Egyptom. A po všetkých tých napínavých okolnostiach útek z Egypta, únik pred faraónom a jeho vojskom, zdolanie prechodu cez Červené more a ďalšie iné výzvy, ktorým oni museli po celý ten čas čeliť, dochádza ku vďačnosti. Izraelci chvália a oslavujú Boha za jeho mocné skutky a víťazstvo, ktoré im doprial. Čítame, silou a chválospevom je mi Hospodin, stal sa mi záchranou, on je môj Boh, budem ho oslavovať a zvelebovať. Viete, celé generácie Izraelcov si s veľkou vďačnosťou pripomínali to, čo Boh medzi nimi vykonal, že im daroval novú budúcnosť. A to malo slúžiť, aby sa ich viera v neho upevnila a bola posilnením pre ďalšie životné putovanie. Chválospev, ktorý Izraelci Bohu vyspievali, nezostáva iba pri spomienke na jeho víťazstvo, ale pokračuje vo vyznaní, že on ich bude aj ďalej viesť a sprevádzať a že jeho pôsobenie medzi nimi nekončí, že bude ich pastierom. Dovedieš ho a zasadíš na svojom vlastnom vrchu, na mieste, ktoré si urobil príbytkom Hospodine, do svätyne, Pane, čo tvoje ruky založili. Sestri a bratia, aj my na závierku občianskeho roka chceme Bohu ďakovať, oslavovať ho a zvelebovať jeho najsvätejšie meno, oslavovať za to, že nás po celý rok viedol, sprevádzal, opatroval, chránil, že s ním sme dokázali zdolať aj tie náročné úseky cesty a tiež, že sme museli čeliť mnohým výzvam, že on bol pri tom všetkom s nami. A dnes večer sa chceme pred ním takto skloniť a vyjadriť mu vďačnosť. Už o pár hodín vstúpime do nového roka a my samozrejme v ňom chceme pokračovať svojim putovaním, chceme kráčať s Bohom aj v novom roku, lebo sme mali možnosť nielen vidieť a vedieť, ale aj poznať a presvedčiť sa, že keď sme s Bohom, tak náš život má hlbší zmysel, že smerujeme k cieľu,
že smerujeme k cieľu, ktorým je záchrana pre večnosť. Je to záchrana v Pánovi Ježišovi Kristovi, našom spasiteľovi a vykupiteľovi. A tak na záver, nechajme sa Bohom viesť jeho cestami. On nám nezasľúbil, že naša cesta s ním bude jednoduchá, pohodlná, naopak, že bude náročná, nebude nás viesť nejakými skratkami, bude nás viesť dlhými, nepohodlnými cestami, možno budeme unavení, sklamaní, zúfali, frustrovaní, že nám nebudú veci možno vychádzať podľa našich plánov, ale máme Ježišovo zasľúbenie. Aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. A na tomto stávajme svoju vieru a dôveru v Neho aj v novom roku 2000.